Andrej Morávek, víťazstvo tu v Trenčíne na premiérovom podujatí Professional Muay Thai League. Ako chutia tieto prvé pozápasové pocity z víťazstva? Je to perfektné, je to super pocit. Hlavne po dlhej dobe som išiel plné tajské pravidla s kvalitným súperom, takže som rád, že sa mi podarilo zvíťaziť. Super mal samozrejme domáce prostredie. Bola to, aj keď nie je tu až tak veľa divákov, možno ako za obyčajných podmienok, ale bola to taká nepríjemnosť, ktorou si sa musel vysporiadať. Vnímal si to nejako? Nemám s tým už problém, mám zápasy v klasickom boxe vo svete, vo Francúzsku, v Anglicku. Všade sú tí súperi domáci, je tam, dá sa povedať, nepriateľská atmosféra, ktorá sa zmení, až keď sa mi podaria nejaké údery, vtedy mi začnú fandiť aj domáci a to mám veľkú radosť z toho vtedy. Máš naozaj už obrovské skúsenosti, takže keď ti príde nejaká ponuka na zápas, ako napríklad na tento duel, tak asi ani nejako nerozmýšľaš, nevyberáš si vôbec súperov? Nevyberám si, boxujem, neviem, 15 rokov, nikdy som si nevyberal súperov. Preto není tá moja bilanca nejaká uslnivá, lebo si nenaháňam štatistiky na slabých súperoch, ale zakladám sa na tom, že beriem zápas s každým, beriem to ako výzvu. Ale tí fanúšikovia bojových športov vedia práve takýto prístup oceniť a možno aj do tých ďalších mesiacov v rámci roka 2022, keďže je január a sme ešte len v úvode. Čo ťa čaká ďalej? Máš už nejaký program, aspoň približný? Približný program. S trénerom sme sa bavili, že toto bude taká odbočka od môjho klasického boxu, že po dlhej dobe si skúsim tajské pravidla a zase sa chcem vrátiť späť boxu, ale necítil som sa úplne dobre v tom zápase, ale zase myslím si, že ešte nejaký ten taj si ťuknem v budúcnosti. Uvidím, dohodnem sa s trénerom, ešte neviem povedať. Netreba predbiehať. Andrej Morávek, ďakujem za rozhovor, veľa šťastia. Ďakujem.